Ministerstvo školstva Slovenskej republiky v programe Elektronizácia a revitalizácia domovov mládeže vyčlenilo finančné prostriedky na podporu aktivít zameraných na zvyšovanie úrovne výchovno-vzdelávacieho procesu a skvalitnenie prevádzky v domovoch mládeže. Či je to elektronizácia výchovno-vzdelávacieho procesu, aplikácia informačných a komunikačných technológií a internetizácia, skvalitnenie materiálneho zabezpečenia voľnočasových aktivít a na zlepšenie podmienok pre rozvoj individuálnych záujmov a potrieb študentov, na skvalitnenie procesu elektronizácie, administrácie a materiálno-technického zabezpečenia domovov mládeže. Úspešný projekt vypracovali a finančné prostriedky z Ministerstva školstva Slovenskej republiky vo výške 200 000 slovenských korún a od mesta Hurbanovo 20 000 slovenských korún získali aj v domove mládeže pri Strednej priemyselnej škole stavebnej v Hurbanove. Poskytnuté finančné prostriedky investovali hlavne do elektronizácie domova mládeže. Pre ubytovaných študentov vytvorili 2 učebne výpočtovej techniky s 12 novými počítačmi a 2 multifunkčnými zariadeniami, ako aj novým digitálnym fotoaparátom. Domov mládeže čaká ešte na možnosť pripojenia sa na mestskú optickú internetovú sieť. Plánuje sa aj nákup grafických programov do počítačov, ktoré sú pre staviteľov neodmysliteľné. Ale to už je otázka ďalšieho projektu, na ktorom zamestnanci školy už teraz intenzívne pracujú. Slávnostného odovzdania sa zúčastnili vzácni hostia: magistra Alena Mihalíková, poradkyňa štátnej tajomníčky Ministerstva školstva Slovenskej republiky, magistra Marta Šidlíková z Metodicko-pedagogického centra Bratislava a predsedníčka celoslovenskej sekcie domovov mládeže, doktor Ivan Sasák, riaditeľ samostatného domova mládeže a člen celoslovenskej sekcie domovov mládeže, ako aj primátorka mesta doktorka Margita Zemková, vychovávatelia a študenti. Po krátkom kultúrnom vystúpení študentov nasledoval príhovor vedúceho domova mládeže pána Vojtecha Labansa, riaditeľa Strednej priemyselnej školy stavebnej, inžiniera Ladislava Kimleho a magistry Aleny Mihalíkovej, ako aj zástupcov študentov. Po krátkej a milej slávnosti si prítomní hostia v sprievode študentov prezreli ubytovacie priestory domova mládeže, ako aj priestory novej miestnosti výpočtovej techniky, kde študenti okamžite vyskúšali, či je s počítačmi všetko v poriadku. Všetkým ubytovaným študentom želáme príjemné, ale i poučné chvíle strávené v nových priestoroch.